Ahoj, kto si? Čauko, som Kvido, som z Košíc. Kvido, máš veľmi pekné meno, zaujímavé. Mamka mala fantáziu. No. Aj moja ju mala. Čo sa ti to dneska stalo? Ty máš na krku až 3 zlaté medaile. Sám tomu neverím. Začal som teraz týmto športom a po včerajších majstrovstvách Slovenska som tomu už neveril dnes veľmi nejako. Neočakoval som a doteraz neverím tomu. Tá výhra, krásne medaile, všetko, dlho na to budem spomínať. Čiže včera si mal svoju prvú súťaž v živote? Áno, áno, pravda. A dnes si absolútnym víťazom vo fyzik. Tak to je, tak to je. No, OK, závidím. Dobre, kto je tvoj najväčší vzor? Môj vzor? Pravím, že teraz som začal s týmto športom a nejak tých ľudí nepoznám kolo toho. Začal som teraz cvičiť tak vlastne, že neviem, aké vzory by som povedal. Fakt. Kedy si začal cvičiť? Tak cvičím už dlhšie, ale venujem sa tomu asi možno druhý, tretí rok tak aktivnejšie. Hral som predtým hadzanu profesionálne a tak som prešiel na tento šport vlastne z tohto. Čo ťa priviedlo k silovému tréningu? Tréningu? Tak sa mi páčia také vlastne posilke, chlap má nejak vyzerať, má nejakú silu a tak celkovo šport ma bavil, nechcel som od toho odísť, jak som spomínal, kvôli tej hadzanej som chcel ostať pri športe, takže tak nejako, taká cesta. No už si dosiahol celkom dosť za tie dve súťaže a možno, že sa ti bude takto dariť aj ďalej. Neuvažoval si nad tým, že možno v budúcnosti prejdeš od fyzik do nejakej vyššej svalovej, takej tej objemovej kategórie? No, to si musím všetko teraz zložiť v hlave. Jasné, ja viem, stalo sa to strašne rýchlo. Mení sa to a hovorím, ale aj to, čo som dosiahol, napríklad sám by som to nedosiahol, ale určite som mal ľudí koho seba, hlavne podpora je veľmi dôležitá od ľudí, není to len tak, že si zmyslím zo dňa na deň, že idem cvičiť a možno takto poviem, bože, cvičí, ale fakt podpora je dôležitá. Mať správny kolektív, niekoho, kto ťa morálne podporuje, psychicky podporuje a tak to asi není to len tak. Chceš sa teda aj niekomu poďakovať? Chcel by som poďakovať určite rodičom, že pochopili, čo robím. Ak to nebolo také ľahké, určite Majovi, Saške, môjmu, ja neviem, Kubovi v posilke, že mi dovolili trénovať tam a asi tak ľudia, všetci, čo mi držali palce, mysleli na mňa, podporovali. Aj tým, čo nie. Ty ťa tiež posúvali vpred. Za ktorý klub teda si súťažil a kto ťa trénoval? Tak dá sa povedať, že za Liptovský Mikuláš a trénovali sme s Majom, Serom vlastne, to, že dvaja tak nejako. Ale určite s Lubomírom Herčkom a jemu by som chcel poďakovať a strašne mi pomohol tiež. Takže tak. Ešte nejaké súťaže túto sezónu? Pravím, ja som uvažoval len nad týmito dvoma súťažami, že sa budem venovať škole ďalej a uvidím, čo v lete, ale tak neviem, teraz možno si to nejak rozmyslím a na nejakú ďalšiu súťaž pôjdem. Akú školu študuješ? Jasné, že učiteľ sa telesnej výchovy v Prešove. Takže tak. No študentky asi budú mať z teba radosť. My ti prajeme veľa šťastia do budúcna. Ďakujeme ti veľmi pekne za rozhovor a ešte raz ti gratulujeme. Ďakujem. Ahoj. Ahoj.